Dámy a páni, toto je prevodovka, v ktorej sa olej nemení. A nie v prevodovkách, ani v manuálnych, ani v automatických, ako to tvrdia výrobcovia, nie je olej doživotný. Keď sa olej nemení včas v pravidelných intervaloch, čo je tak cca 50 až maximálne 100 000 km, tak stráca hlavne viskozitu a mazacie schopnosti. A čo sa stane? Presne toto. Gufera stvrdnú, začnú tiecť, synchrony prestanú správne pracovať, po prípade začnú odchádzať ložiska. V tomto prípade to už nie je len o výmene oleja v prevodovke, tu sa už riešia gufera, polos, tu sú hruštičky, takže nie je to také zložité. Ale čo ma mohlo stáť zo pár desiatok eur, teraz stojí o mnoho viacej. Hlavne na práci. Preto nie ako výrobcovia odporúčajú, treba meniť olej každých maximálne 50 až 100 000 km. Nie je to až taká drahá údržba, ale vždy je to lacnejšie ako drahá oprava. Hlavne keď odídu ložiska, repas prevodovky a tak ďalej a tak ďalej. Vychádza to o mnoho drahšie. Tak, zatiaľ čus.